Takže čaute, tu je Tomko 2225 a dnes sme tu opäť po týždňovej pauze, ale pri hre FE2 Project Origin a my budeme pokračovať z poslednej uloženej pozície. Bude to taký polhodinový diel, ako vždy. Zombie. Kokos. Где шпина? Уже маш третье. Prečítame si. Hlásenie o stavu ohrožení. Stratili sme kontakt s niekoľka tými. Vždy krátce poté sa ohlásili, že vidí podivné sa chovajúci civilisti. Plukovník Vanek radí, aby sa všechny jednotky vyhýbali kontaktu s civilisti a nedovolili im, aby sa priblížili na kontaktnú vzdálenosť. Ty vole, to čo je?
Čo by som neprešiel, sa neprejdem, či neprejdem. Neprejdem. X2 Square, námestie. To čo za špiny? Normálne mi už imuniálky začínajú chodiť po chrbte. Lebo toto už začína byť trošku viacej strašidelnejšie. Ty vole. Ježiš!
Silná pyroman. A vy si myslíte, že ma porazíte, hej? Granát! Špina s raketou! Jaj, ty vole. Raketometníkov mám najradšej, ty kokos.
Super. Druhý pev. Všem týmom odhalili sme možnosť, aby slabinu obrnencu repliku rozmyslených ve stredu mesta podľa špecifikácie nemajú prototypy dostatečne ostínené energetické jádro, takže sú zraniteľné elektrickým pulzem. Pokud nemáte k dispozícii žiadne šokové granáty XS, snažte sa sčíliť do elektrických transformátorov, když pod nimi obrnené transportéry projíždili. No chlapci, to má sa naštvať. Žena, no, Alma. No do ríči.
Fail. Ďalší, tretí, ty kokos. Znova to je to. Odstrelil som elektriku. Bohatstvo, rakety sa ťažko zostreľujú. To sa nedá. No nič, tak túto pasáž pôjdeme až v ďalšom časti. Nebo, no. Tých failov je tam už dneska dosť. Takže ak sa videjko páčilo, tak nezabudnite zanechať like a ja sa budem tešiť ďalšieho videjka. Ahojte.